Štát ti vezme 196 000 eur. Money please! My money. Ale neboj, určite idú do moderného zdravotníctva. Teda, ak za moderné považuješ nemocnice, kde si musíš priniesť vlastný toaletný papier. Alebo tie peniaze využi vo svoj vlastný prospech. Ako? Ak si živnostník, každý mesiac platíš 344 eur na odvodoch. Čo za to dostaneš? Nič. Stačí však prejsť na SRO a zamestnať sa na čiastočný úväzok. Tvoje odvody klesnú na 85 eur mesačne. Mesačne tak ušetríš až 259 eur. Ak tieto peniaze investuješ s výnosom aspoň 8% ročne, za 23 rokov budeš mať 196 000 eur. I'm really rich. I'll show you that in a second. To znamená doživotnú rentu až 650 eur mesačne. 196 000 eur je suma, ktorú môžeš mať zadarmo, ak spravíš správne kroky. Ak chcete vedieť viac o tom, ako ušetriť, zabezpečiť si budúcnosť a konzervatívne zhodnocovať váš kapitál, tak ma sleduj.